Čaute ľudia, moje meno je Danko z Luxemburska, som tu spoločne s Várkom. S Várkom a jeho vajcami! Ale doslova s vajcami, lebo budeme robiť vajcový challenge za ďakovačku mne za 30, ale to ja idem... Za 40. No ja už mám 40, tak ďakovačku za 40, ale ľudia, ja som vám niečo slúbil a ten slúb aj dodržím. Ja mám ísť do nejakého obchodného centra a idem podpisovať nejaké veci, akože papiere, plagáty, alebo ja neviem, proste čo chcete odo mňa, podpisy, selfiečko, alebo také niečo. A tuto pán Danko ide so mnou robiť za jeho koľko? Ty ideš robiť so mnou. Ale to nad večerou. No, takže ty ideš robiť so mnou. Áno, ja idem robiť s ním challenge Dáme tomu, že za 25, ale za 25, aké má 24, ale to sa ešte... Zaokrúhlenie. Zaokrúhlenie, presne tak. A kde je tu ešte hovno? To je tvoje. No, ale nie je až také hrozné. Takže, vajíčka. Máme tie barbinovské poháre, čo som mal aj na livestreame. No, počkaj, ale nerob, kamo, ja sa zgrd, ale ja nemám rád čisté veci, fuj. Tak to máš presol. Čo? Si hosol. To mi akože pomôže, sepnem lampu. No, je nás oveľa lepšie vino, on to fakt rozbil. Bacha, a škropienky dávaj. Ja už... Fuj, do píči. Keďže sme na tom, ty debil. Várko, a kde máš svoje tričko? Pod vankušom, akože Taký starý hádaj si ho. Hej. Hej, tu dáme starý hádaj si ho. No dobre, tak ja si dám teda svoje tričko. Dobre, takže ja mám svoje triko na sebe. A ja? A on má svoje triko, však ako inak. Pozrite sa na tú grcku. Fuj, ale fakt to je hnusné. Ja ti to... No ja si idem teraz svoje. Ja si idem... No, nerob, ty debil. Ja si idem teraz svoje rozpaliť, či čo. No tak... Nerob, tak. No aj do toho ďobný ty je. Ale ja neviem, jak to mám rozpaliť. No aj tu máš nožík a to rozsek. Nie, Jak tichá. nie, to takto. Ja to várkovským štýlom. Bohom. Ja si to spravím na one. No, zgegem. Ja si to spravím na zemi. Počkaj, podaj mi tie mandarinky, keď mi bude zlo, tak ich vycúcam. Klimáčky. Ako ja. No, rozmyslíš. Povedal som príbeh. Napíš. No, boli sme jedného dňa krásneho, som prišiel ku Várkovi. Čože dneska aj? Áno. A on sa rozhodol, že si ide dať mandarinkový No, a jak to otváral celé to bystriklo a cúcal tak slimaky, tak sa začal smiať. A kebyže môžeme ísť do jeho kuchyne, tak vám to ukážem. Celé to tam je zamorené slimaky. Ale ja nejdem, ja budem sa na videách iba na štúdio. Čo? Iba moje štúdio. Áno. Takže ako hovoria pani Španieli, teda Francúzi, toto sú také ako keby slimaky. Nech ti chutnajú sračky. Nech ti chutnajú sračky. Ďakujem aj tebe. No, začínaš. Počkaj, nie, také pravidlo, že host začína. Tady si cucni. To máš celý Twix a kámo. To je jedno, cucni si. Cucni si, lebo na teba vylejem. Ja som na ruke. Tak dobrý, ja cucni si. Môžem iba oblízať? Nie! Troška som si dal. No troška. No ale... Ale keď to vtedy, počkej, kto to rádo vypil celé. Tak ale mu to chutilo. Mne to nechutná. No ideš. Ty si to skoro celé vypil. Takže som sa na teba díval. Fuj, kámo, dáme koniec challenge. Ja to nechám ďalej. Tak keď si to dáš do ohľadne prehltneš, to necítiš. Ja? Vážne, no. Dobre, dáte ho, kámo. Cítiš? Ja si ho spresnem a... Poď, ideme. To strihnem. A ukážeme im, ako to grcame. A vylievame. Zober si to. A ideme to vyliať. Do balkónom, kámo. Hej, veľmi balkón.
A komu dáci iba. Počkaj, takže 3, 4. Takže, my sme sa rozhodli, teda Dano sa rozhodol, už sme v mojej kuchyni, že on to ide vyliať von balkónom, takže môžeme sa na neho... Verili, že tam ešte aj niečo mám, hej? Počkaj, no, je tam niečo. On tu ale bacha na kvety. Ja potom to tak, aby ma nikto nevidel. No, on sa tam pozerá, tak aby ho nikto nevidel. Fuj, ešte aj moje tam vylej. Teraz to vylej, ty počkaj. Počkaj, daj mi kameru, ja to napíšem. Nie, ja chcem. Kámo, tam sú ľudia. Dobre, ideme naspäť donútra, lebo fuj, umí ten pohár, ja... Niekto tam mal parafet a všetky tie vajca sú na ňom. Ja bych vám to ľudia ukázal, ale ono sa to nedá, nezaostrilo by mi to. Ja zase až takú dobrú kameru nemám. Akože mám dobrú kameru, akože som s ňou veľmi spokojný, ale nezaostrujeme až tak moc bohovsky dobre. Takže, a je to na parapet, fakt. Robíme reklamu. Dobre, takže my sa učíme s vami. Ďakujem, že ste si kúkli toto Danové video. Ak sa vám video páčilo, Zatiaľ, palec hore. Ak Ak sa- sa... Várkou. hej, aj na môj, za to, že ja to, je to cez moju kameru, ja to točím, ja to striham, ja to všetko robím. On to iba účinkuje. Dobre, zatiaľ sa majte sa. A teraz ja, hej, teraz musíš ísť takto si klakni. Tak si klakni, hej, v kamere. No, musíš si klaknúť. A tak to pôjdeme naraz, hej, a ty to cvakneš.